Zdravím všetkých, dobrý deň. Ďakujem, že ste tu vôbec ešte niekto vydržal, lebo však viem, že asi ste všetci hladní, lebo už naozaj tu sedíme dlho. Bohužiaľ teda idem vám pustiť film, ktorý má 52-minútovú minutáž, teda je dlhý 52 minút a teda budeme tu ešte chvíľku. Ale toto sedenie tu bude pre mňa veľmi hodnotné a dôležité, za chvíľočku si povieme. Ja len teda v rýchlosti. Ja som režisér tohto filmu, autor celého projektu. V podstate my sme sem k vám prišli kvôli tomu, aby sme vám pustili absolútne hrubú verziu, takú prvú zostrihanú verziu tohto filmu. A budeme od vás čakať a budeme očakávať, že nám dáte pripomienky. Tieto pripomienky naozaj reálne vieme zakomponovať. My sme pred premiérou zhruba 6 mesiacov, takže ešte máme ten čas, aby sme vedeli vaše pripomienky zakomponovať. Tento film budeme púšťať teda, aby sme si iba povedali, čo je tá hrubá verzia. Je to nevykolorované, to znamená, sú tam rôzne farby, nie je tam dobrý zvuk, to znamená, že naozaj občas ospravedlňte zvuk. Občas tam nájdete aj nejakú chybu, nejaký zlý strih, to sa občas stane. Dramaturgovia by na to mali byť zvyknutí, že to vidia. Ale zároveň tam uvidíte časovú, vlastne takú časovú os alebo časový timecode, ktorý vlastne vám bude umožňovať si zapísať do vašich mobilných telefónov napríklad, že presne ktorej minúte to je a ktorej sekunde to je, o čom sa potom po filme budeme rozprávať. Dôvodov, prečo tento film vlastne chcem tu uviesť na dramaturgickej konferencii, je viacero, ale ten prvý je, že ten film je o dramaturgii. Hneď na úvod treba povedať, že Jan Gogola, ktorý je teda v názvu filmu, nie je Jan Gogola, ktorý práve odišiel, ktorý tu s nami tieto 2 dni bol, ale Jan Gogola je jeho otec. Je to teda rodina dramaturgov a aj vďaka tomuto filmu nahliadnete do tejto rodiny, ktorá už má 3 generácie filmárov. Zároveň teda jeden z tých dôvodov, prečo som sa rozhodol vám tento film ukázať, je, že ten film je urobený absolútne na kolene. A to je pre mňa niečo, čo som vám chcel ukázať, lebo ste študenti a naozaj, že my tu riešime pitchingy, aby ste získali peniaze. Často sa tu bavíme o obrovských sumách peňazí, kým chcete natočiť film. Ja som zobral foťák, takýto malý batoh, ktorom mám techniku a skrátka som ten film natočil. Spočiatku som ho financoval sám, bavíme sa tu o pár stoviek eurách na benzín, na nejaké obedy a teda počase už to bolo trošku lepšie. Všetko, čo uvidíte vo filme, som urobil sám, to znamená námet, scenár, kameru, réžiu, strih. To všetko som urobil sám. Výnimkou je hudba, to mi urobil chalan, ktorý učí na vlastne ZUŠke, základnej umeleckej škole. V živote nerobil hudbu do filmu, ale je to dobrý chalán a dobrý muzikant, tak som ho poprosil. A zároveň už sa priznám, že potom tie produkčné veci, alebo tá produkcia, ktorá už samozrejme neskôr do toho vstúpila Česká televízia, Slovenská televízia, žiadali sme o granty, ktoré sme aj 2 dostali, tak to už ja som nechcel riešiť, lebo ja k tomuto naozaj nemám vzťah. Tak to mi teda pomáhal môj spolužiak Peter Vlkovič. Ja sa priznám, že mal som šťastie v živote, že som bol na veľkých výrobách a dokonca aj ako režisér, ale mňa to v podstate, ja som zistil, že mňa to viac stresuje, ako mi to prináša radosť, aj keď obdivujem každého z vás, ktorý vlastne máte tú ambíciu sa postaviť do veľkej výroby. A tento film mi prinášal radosť, lebo som sa iba jeden deň zobral a išiel som niečo natočiť do toho filmu a bol to vlastne moje také odreagovanie. Niekto chodí na ryby, ja som si upokojil nervy dokumentárnym filmom. Veľmi ma zaujíma váš názor a naozaj zapisujte si akúkoľvek poznámku, pripomienku, ktorá nám môže pomôcť potom vo výsledku ten film zlepšiť. A stretneme sa tu teda po filme a teším sa na vaše pripomienky. Ďakujem. Trošku sme sa trápili s tým záverom filmu a možno, že aj táto konferencia a to, čo mi tu poviete, aj to môže byť zaujímavé do filmu, do záveru. Kto vie, robíme dokument, nikto nevie, čo vlastne použijeme.
Takže tak. Ja iba poviem, že na začiatku som hovoril, že všetko som robil sám, ale ešte som zabudol povedať, že film som postrihal sám a potom nebol som s ním úplne spokojný, vedel som, že sú tam nejaké limity, takže prestrihal mi film do nejakej miery a veľmi som mu za to vďačný. Strihač, ktorý sa volá Matej Čuport, veľmi kvalitný strihač, ktorý robí napríklad aj s Mírom Remom. A zároveň teda tie filmové ukážky, ktoré ste videli, tak to je naozaj, sa priznám, že to nechcem už robiť, lebo som chvíľku mal záujem, že to vyrieším sám, ale to je komunikácia s filmovým archívom, českým archívom a tak ďalej. Nebaví ma to tak, že na toto bol najatý produkčný, ktorý to robí za nás. Takže sú tam ďalší dvaja ľudia už zapojení. A keď som hovoril o tom, že všetko som robil sám, tak vlastne som vás chcel pripraviť na to, že to samozrejme nemusí byť úplne tá najlepšia kvalita niekedy toho filmu. Dobre, natáčame? Dobre, tak ja len iba poviem, keďže musím aj premýšľať dramaturgicky, ako potom toto, čo tu teraz natáčame, viem postriať, tak ja iba chcem povedať asi následujúce. Ďakujem, že sme mohli uviesť film na dramaturgickej konferencii, pretože vlastne teda naozaj, keď niekde má byť uvedený, tak na dramaturgickej konferencii film o dramaturgovi. A ja sa priznám, že aj teraz, keď tu sedím, tak to nebol môj nápad, aby som tu sedel. Bol to nápad dramaturgov, ktorým vlastne chýbal v závere aj počas možno celého filmu autor toho filmu, že do toho nejakým spôsobom môže vstupovať, zasahovať. Občas sa na mňa aj pán profesor Gogola v tom filme obráti a pomenuje ma. Takže preto tu teraz sedím a v podstate tu sedím aj kvôli tomu, že chcem počuť vaše pripomienky, pretože ste film práve videli a zaujímajú ma, nakoľko môžeme aj ďaká vašim pripomienkam ten film ešte zlepšiť. Tak poďme do toho. Ja by som začal asi takou pozitívnou poznámkou. Ja som si ten film naozaj veľmi užil. Podľa mňa to bolo super. Veľmi sa mi páčila tá téma, že ste zobrali niekoho, kto je naozaj v rámci filmu neviditeľný. A podľa mňa kohokoľvek sa spýtam, kto nie je z filmovej branže, tak netuší, že taký človek vôbec existuje, ak je strašne dôležitý a podstatný. Neviem si úplne predstaviť, nakoľko by tá téma mohla zaujať niekoho z mimo filmového prostredia, ale ja ako z toho prostredia som si to užil mimoriadne. Aj tá forma samotná zvolená, že oni si to v podstate sami dramaturgujú pri tom procese tej tvorby, bola super. Že akože to ešte viacej vlastne vtiahlo do toho celého deja. Ja by som osobne ocenil trošku viacej kontaktu so synom, lebo on ako dramaturg a možno aj s tým najmladším, lebo vlastne ako tie generácie sa navzájom ovplyvňujú a vlastne vedia robiť to, lebo to robia dobre a je to celá taká rodinná genéza, že toto som na tom ocenil veľmi. A jediný taký akože divácky moment, kedy som si hovoril, že možno by som si to aj predstavil bez toho, tak bolo, keď tam bol ten kamarát z hudobného prostredia a vlastne o ňom rozprával. Tak táto pasáž, také 4-5 minút, tam bola taká akože za mňa skôr prázdnejšia významovo, ale ináč to išlo pekne a ja som si to užil. Takže ďakujem pekne za tento film. Ďakujem aj vám. Ja iba teda odpoviem, snažil som sa nejak zachytiť všetky teda pripomienky, ktoré pôjdem postupne. To, že tento film nie je určený možno pre každého diváka, lebo teda naozaj určený hlavne pre tých, ktorí majú radi film, televíziu. Áno, no, a čo? Keby som mal myslieť na všetkých divákov, tak sa zblázním. Tak som skrátka myslel na vás, na ľudí, ktorí majú radi film. A presne tak potom k tomu inak pristupovala televízia, ktorá zrovna budúci rok má televízia nejaké výročie, ja priznám sa, že neviem už aké, a majú nejakú vlastne sériu dokumentov o tvorcoch filmových, televíznych, ktorými chcú priblížiť vlastne to televízne filmové prostredie. Takže to do toho nejako zapadlo. Áno, viem, že ten film budú dávať na ČT Art o 23. hodine, povedzme, áno. No a čo? Takže tak, to nezadzujem vlastne tú otázku, len ja som si ju tiež musel sám zodpovedať a musel som si povedať, že skrátka nemôžem myslieť na všetkých divákov, to sa nedá. Takže áno, myslím samozrejme ale na to, aby to bolo čo najviac vysvetľujúce, čo to vlastne všetko je. V podstate, ak na nejakého diváka myslím, tak je to môj detko, ktorý už je nebohý, ale môj detko, keď som ešte študoval dramaturgiu, tak môj detko mi vždy povedal, čo to študuješ? Hovorím dramaturgiu. A
to je čo? A teraz som to musel vysvetľovať. A on aj tak po celej dedine o mne hovoril, že som herec. Hej. Takže naozaj, že kvôli tomu toto vysvetľujem možno. Trošku som sa, stratil a zabudol som na tie ostatné pripomienky, ktoré ste dali, ale keď ste spomínali to Jiřího Pavlicu, tak pre mňa to bolo zase dôležité. Inak je to veľké meno. Ja viem, že málo kto ho pozná, ale to je jedno z najväčších mien českého folklóru, asi aké existuje. A ten pán Gogola sa prepracoval s dramaturgiou vlastne z toho malého mesta, z toho folklóru až k veľkým filmom. Takže to som chcel aj tým ukázať. A áno, ale úplne s vami súhlasím. Teraz, keď som to videl aj na veľkom plátne, akože tá časť, aj 10 minút, ktorá tam je, tak je veľmi až taká televízna, nudná, vysvetľujúca, ale nedá sa všetko úplne zdynamizovať v tom filme. A teraz ešte sa vrátim jednej pripomienke. Áno, ja by som uvítal, keby tam bolo viacej gogolovcov, ale zase viete, koľko dramaturgov mi povedalo, že ich je tam veľa? To je niečo, čo sa nedá zase uchopiť úplne, pretože naozaj aj v závere ten vnuk povedal, že na stredného Gogolu, na syna pána profesora Gogolu, že idete tam hodne. Lebo naozaj oni to zase pociťujú, že ich je tam veľa a že mal by tam byť hlavne pán profesor Gogola. Áno, to je možné a je to možno aj tým, že oni sú dramaturgovia a že zase vidia nejakého kolegu a už im je to priveľa. Takže, ale pre nás ostatných možno ani nie. Ja by som chcela povedať, že ma to hrozne bavilo. Takisto sa pridávam k tomu, čo povedal Juraj. A taká osobná poznámka, ja som neskutočne chcela spať, ja som nespala 3,5 hodiny, ale nedalo sa mi zaspať pri tomto filme, čo považujem za veľký úspech, aj keď som si zatvárala oči, furt som bola v tom deji. Takže toto bolo naozaj podľa mňa veľmi dobré spracovanie. Akože viem, že som cieľová skupina, takže pre mňa to bolo zaujímavé, ale no. Ďakujem pekne. Inak vy ste prví ľudia, ktorí to vidia. Okrem teda tých dramaturgov. Naozaj ste prví ľudia, ktorí to vidia ucelené. Dokonca ste prví ľudia, ktorí to vidia so záverom, ktorý tam je. Naozaj to som videl iba vlastne ja. Inak ďakujem vám za aj pozitívne poznámky a hlavne za pozitívne. Ono to pomôže a pomáha mne. Ale my vás dáme do filmu, aj keď poviete niečo zlé. Já moc děkuji za svěží film. Přišlo mi to velmi svěží jako v té formě, v tom právě, jak ten děj nebo ten celý film je v průběhu dramaturgován a komentován, ať už panem Gogolou, tak jeho synem. A mně teda jako akorát přišlo trochu, že vlastně na začátku by mohl být dřív ten vztah s tím synem, protože ten si myslím, že je dost klíčový i pro pana Gogolu staršího. A ano, vlastně souhlasím trošku s tím, že Jana Gogolu mladšího bych tam rád viděl možná někdy víc i, protože ten vztah mi tam přijde jako docela klíčový a hlavně teda mi přišlo potom, nevím, nějak okolo 40. minuty, že na nějakých třeba 5 minut vypadl pan Gogola mladší dost, nebo na 10 a že tam je taková dost díra, že najednou hodně vypadl z toho. Přijde mi nějakým způsobem dost klíčový, aby tam byl jako víc asi někdy. Naopak ten vnuk mi přijde, že to je taková, že je tam vlastně v jedné scéně a buď by tam měl být víc, podle mě, anebo by tam neměl být vůbec. Že jsem si říkal, že je to takový zvláštní kompromis, že tam je prostě jednou a vlastně jsem nestihl ani jako divák vycítit, jaký mají spolu vztah, ten Jan Gogola a ten jeho vnuk. Takže to akorát jako takhle jsem vnímal jakoby ten vztah v té rodině, nebo tu rodinu. Co se týče, pak ještě mám pár poznámek, co jsem si dělal právě k té stopáži a tak v prvních asi 10 minutách mi přišlo, že je hodně hudby a zároveň jako i jsem dost přemýšlel v průběhu celého filmu nad tou hudbou, tou takovou jazzovou, jestli mi tam sedí nebo nesedí a dost jsem nad tím polemizoval.
Potom mám hodně těch poznámek, se omlouvám, To je skvělé, ale ďakujem. potom mi přišlo zase ještě z jiného soudku, že co se týče užití těch archivů, tak to je spíš taková jako drobnost na doladění. Mi přišlo, že zvukově se občas dost ty archivy kryly s tím mluveným slovem a že mě to vyrušilo a že jsem pak nerozuměl občas tomu mluvenému slovu. A jenom ještě poznámka na závěr, a to je vlastně ten název, který mi přijde jako perfektní. Přijde mi to téma, ta neviditelnost té dramaturgie jako superové. Krásně se to otevírá na začátku, ale přijde mi, že není to téma vlastně úplně dobře uzavřeno na konci, kdy si ani neporozumí vlastně otec se synem v té definici té neviditelnosti a přijde mi, že by se to tam mělo asi na konci nějak víc opět otevřít a tematizovat. Ďakujem pekne. S tým koncom máte pravdu, tam to stále hľadáme. Mali sme niečo napísané, my sme samozrejme mali ten bodový scenár. Nevyšlo to skrátka. Počas 3 rokov, čo to točím, tak skrátka niektoré veci mi nevyšli. K hudbe sa vyjadrím veľmi rád, pretože je tam teda jazzová hudba, pretože pán Gogola miluje jazz. A zároveň je ten jazz do neho vsadený vlastne cymbál, ktorý ho definoval určitú dobu a ho stále definuje. A mám presne, že 2 televíznych dramaturgov, dramaturga hlavného, ktorý je dramaturgom tohto filmu, a 2 dramaturgov, ktorí sú priamo na plátne. To je dokopy koľko? 5 dramaturgov. A je to teraz tak, že 2 sú za to, že tá hudba je hrozná a 3 sú, že tá hudba je geniálna. A ja iba poviem, že mne nevadí, ja som mu sám vlastne navrhol a ja som s tým spokojný. Podľa mňa dynamizuje film. Áno, v úvode je toho viacej. Áno, súhlasím, ale mne to nevadí. Vám to vadí, mne to nevadí. A tomuto, čo som práve teraz urobil, tak sa vyjadrím ešte potom v závere. A zároveň teda tým ostatným veciam, áno, zvuk sa doladí, niektoré veci, máte pravdu, niekde tam vypadnú tí Gogolovci, či ten vnúk. Ten vnúk, to je taká novinka, jeho prijali na FAMu teraz. Takže on teraz študuje mesiac aj pol, 2 mesiace študuje na FAMu. Takže keď som sa to dozvedel, hneď som tam teda išiel a som to natočil. Ale máte pravdu, hej, to sú dobré dramaturgické poznámky. Ďakujem. Já bych možná ještě i navázala na to, co tady už zaznělo, jo? Jestli tam teda jako je moc nebo není moc. Pardon, vy ste v tom filme. Myslím prostě taky. Ja som vás tam videl v zábere. My jsme tak jako propojení, já jsem taky z toho mezního Slovácka. Naši tatínkové, respektive pan profesor Gogola starší a můj táta spolu chodili na Gimpl. Takže se tak ještě známe i trochu jako z boku a naše babičky bydlely v sousedních vesnicích. Tak se tak jako vídáme ještě i mimo plátna nebo tady tyhle ty platformy akademicko-dramaturgické. Vídali jsme se dřív víc. A o tom jsem vlastně nechtěla úplně tak mluvit, jenom mě přišlo vlastně podstatné si uvědomit, že jedna z našich takových jako dramaturgických doporučení, nebo jedno z našich dramaturgických doporučení taky zní, že o postavě se dozvíme víc skrze jiné postavy. Takže mi to vlastně přijde naopak dobře, že tam není nucený, a teď mě je hrozně blbé říkat starý, jo, profesor a mladý profesor, jakože tatínek nebo otec, dramaturg, že tam vlastně není nucen o sobě příliš mluvit a sám sebe definovat. A přijde mi jako šťastný klíč dát mu prostor, aby se mohl zadefinovat skrze práci anebo skrze názor, postoj k věcem, ke společnosti, ke světu, k rodině. A chci pochválit Krištofa. Ano, přišlo, je to velmi netradiční vlastně ve finále. Další dramaturgická poučka nebo doporučení, exponovat postavy později než v expoziční části, to je vlastně porušení toho nějakého řemeslného našeho pravidla. A ten Šimon byl i na té oslavě, kde jsem taky byla, takže se dá určitě exponovat už někde dřív v těch druhých plánech, tak ať to není úplně tak okaté porušení těch doporučení, o kterých se tady vlastně 55 minut taky něco dozvídáme. No a já jsem si říkala, že by mě vlastně moc zajímala vaše vlastní autorská motivace
proč jste se vůbec rozhodl teda do tohoto tématu jít? Pán profesor je môjim pedagogom, ktorý ma vyučoval. Mal som k nemu veľmi blízko. Naozaj ma to veľmi bavilo ho vždy počúvať. Ja som ho, keď som bol doktorant, dokonca aj vozil z Uherského Hradišťa občas do Banskej Bystrice a počúval som v podstate tie jeho historky. A chcel som vlastne urobiť film o niečom, čo je neviditeľné. Mňa to naozaj veľmi bavilo ten motív tej neviditeľnosti, pretože ako urobiť film, dokážete dokonca naozaj, že o hocikom, či to je upratovačka, alebo či to je, ja neviem, baník, alebo ktokoľvek. A v podstate základ toho celého je ukázať len život niekoho, že je naplnený, že aj keď možno aj nie je naplnený, nevadí, ukážte ten život, čak to je vlastne v podstate to najdôležitejšie, čo existuje, tak ukážte život niekoho. A to som chcel urobiť a to ma bavilo. Takže to odporúčam každému z vás, urobte si vlastne film o niekom, koho to vás zaujíma a možno, že to pomôže aj vám. Já musím říct, že jsem si to sledování toho filmu užila nesmírně. To střídání poloh moudrých, vtipných, humorných a filozofičtěji laděných ve mně vytvářelo vlastně takové velmi vlídné nastavení, naladění a místy jsem se přistěla, že jsem úplně pohnutá. Tak vám to chci jenom sdílet, že to ke mně promlouvá intenzitou pro mě vlastně překvapivou až nevším. Ďakujem pekne. A ještě jsem chtěla ocenit organizátory dramaturgické konference. My jsme včera začínali projektem Stínač. A projekt Stínač je příběh katovského synka a jeho otce. A víme, že ti katové, že jo, neměli moc jinou možnost, než přejímat to řemeslo po svém rodiči. No a tady mi to přijde vlastně takové trefné, že teďka končíme dobrovolným ovšem přebíráním řemesla ze syna, teda z otce na syna a uvidíme, jestli nakonec se Šimon do toho taky nevrhne. Takže ten dramaturgický blok, on o tom vlastně Honza mluvil v úvodu toho filmu, že říká, on to ten táta vlastně žije, nebo mě to možná naučil vidět a naučil mě to taky žít. Tak když si v některé ty, já nechci říkat konstrukty, protože to jsou živý věci, jo, ale ty způsoby uvažování o stavbě dramatu, když si je zkusíme aplikovat i na to, co se nám děje, nebo jak žijeme, tak se potom v těch filmech vlastně můžeme ocitat. Jakože mám za to, stavba dramaturgické konference zrovna takovou šikovnou strukturou byla. Ja iba poviem, že som si uvedomil, že som povedal vlastne na ten dôvod to, čo povedal Jan Gogola mladší v závere, že o tej neviditeľnosti a o tom, že môžete robiť film o klízečke a tak ďalej. Ale my ho vystrihneme a ja to poviem v tom filme a budem vyzerať múdrejšie. Takže, pardon, to bol vtip, lebo ja som za tie 3 roky zistil pri tom strihu hlavne a pri tom natáčaní, že som pochytil, a to mi moja manželka začala hovoriť, že pochytil humor Gogolovcov, takže... A v prvom rade chcem akože pochváliť tento film, že proste ja som sa pri tom celý čas usmieval, že to je veľmi akože milý, príjemný film, ktorý udrží akože tú divákov, aspoň teda moju pozornosť celý čas, že neviem, koľko z toho je akože podmienené tým, že s pánom Gogolom mám tiež akože osobné skúsenosti a tak. Ale mám 2 také menšie pripomienky, ktoré by sa mohli možno nejak využiť, že tá prvá časť toho filmu, to úplne na začiatku, môže byť brané trošku metúceho tiež pre toho laického diváka, že tam je veľa tých hovoriacich hlav a sú tam akože tie mená, že okay, Ostrochovský a kto ja viem, kto ďalší, Trančík a tak ďalej a tak ďalej. Ale že ak ten človek, ktorý to pozerá, nie je úplne, nežije tým film, nedýcha tým filmovým zákulisím, že nevie veľa tých ľudí z toho pozadia, z tej produkčnej strany, tak možno mu to nebude môcť nič hovoriť, že kto sú to ľudia. Že možno by tam bolo dobré dať nejakú grafiku pod ich meno, že kto to je, že čo robí,
niečo také, že aká je tá spojitosť. A teraz iba, skočím vám, kým to zabudnem teda. A nezdá sa vám to zase urážlivé, že pod bolka polívku napíšete herec? To nehovorím, že... Tak ale keď už to mám robiť, tak pod každým, teda by som mal dávať. Ja iba teda zareagujem tak, že áno, zase tiež sme sa o tom rozprávali, podobnú vec sme uvažovali nad ňou, ale tak však nech si ľudia naštudujú. Tak nevedia, kto je Trančík, no tak máte Google, si vygooglite. Ešte Miška sa hlásila. Ja iba ešte poviem, že vy ste, Sára, povedali, že ten film, že ste sa pri ňom usmievali. Ale ono je to tak, že naozaj, kto pozná pána profesora Gogolu, tak a kto bol na jeho vyučovaní niekedy, tak to bola zábava, to bola radosť. A ešte posledná vec, ktorú som nepovedal, že tá forma toho celého, ako sme to začali robiť, tak inšpirovala ma kniha, ktorú nám pán profesor Gogola dával na vyučovaní študovať, a to je, možno si ju prečítajte, to by mohol byť film. To je naozaj veľmi dobrá knižka. Ja by som sa chcela ešte opýtať, v čom ten film pomohol vám? Áno, ja som spomínal, že niekedy ten film môže pomôcť aj vám, keď ho robíte o niekom aj neviditeľnom. V čom ten film pomohol mne? Priznám sa, že ja mám teda štátnu skúšku z dramaturgie, ale čo je to dramaturgia, som sa dozvedel až po tom, čo som začal robiť tento film. Takže pre mňa to bola vysoká škola dramaturgie, toto všetko. Ale keď vám do toho vstúpia 5 dramaturgovia, tak zisťujete, že ten film nemáte úplne vo svojich rukách. A oni vám neustále dávajú nejaké vlastne nápady, ako to robiť. A často sa negujú a vlastne jeden povie to, že sa mu páči, druhý povie, že sa mu to nepáči, to isté. A čo mi to dalo, bolo, že som začal dramaturgov nepočúvať. A to z toho dôvodu, že som si uvedomil, že ako autor musím mať ten film vo svojich rukách a keď chcem niečo ukázať, tak to chcem ukázať a možno netreba to niekedy ani odôvodňovať. A mne ten film dal takú sebadôveru, ktorú sa priznám, že som úplne nemal pred tým natáčaním. A ja som sa zbúril najväčším dramaturgom Československu a išiel som proti tomu, čo mi oni niekedy hovorili. A na druhú stranu som si potom niekedy povedal, že či mi to nepovedali schválne, aby som vlastne to porušil a získal tú sebadôveru. Lebo myslím si, že minimálne pán profesor Gogola to videl na mne, že tú sebadôveru som z začiatku nemal. A práve toto porušenie toho, že porušíte niečo, alebo nechcete urobiť niečo, čo vám najvýznamnejší československý dramaturg povie a odporúča, tak to mi dalo nejakú kontrolu nad tým filmom a takú radosť, že OK, robím si film aj sám pre seba a tak ďalej. Dramaturgovia sú veľmi ale dôležití a určite keď ich budete počúvať, tak vám veľmi dobre poradia. Ale už po tomto filme nechcem dramaturgov chvíľku vidieť. Ďakujem. Já bych chtěl v první řadě poděkovat za to, že vůbec projevujete takovýto zájem vlastně o zpětnou vazbu, jak u nás, protože, jako hlavně u nás, ale hlavně z toho důvodu, protože mě například to je jako dobrým příkladem, když jako tvůrce něco dělám nebo prezentuju nebo tak je pro mě vlastně hrozně těžké přijmout nějakou kritiku a myslím si, že to jako je spousta odvahy z vaší strany, že prostě něco pustíte, něco, na čem stravíte tolik času a je vám to takhle blízké a potom jakoby řeknete tak a teď mi to skritizujete, tak je to jako pro mě je to jako velmi dobrý příklad a těším se, až budu v té fázi, kdy budu mít podobnou odvahu to takhle jako podrobit takové zkoušce. Jenom bych ještě zmínil nějaké věci, které už tady teda byly zmíněny a to je například to, že ten film vlastně jako je teda cílí v podstatě tematicky spíš na jako filmaře. Myslím si, že to je, jak jste říkal, že s vámi souhlasím, že to je jako dobře, protože často se setkávám s frází, že jako film pro všechny není film jako pro nikoho v podstatě a v tomhletom ohledu je to jako dobrá vlastně cílová skupina, si myslím. A další věc, co se mi hrozně líbila na tom filmu, což si myslím, že je jako naprosto originální, tak je vlastně ten takový jako uroboros toho, že vlastně se ten
film v podstatě dramaturgie v průběhu a všechno, co se tam řekne, tak potom vlastně se jako v průběhu to vlastně odkazují ti dramaturgové zase v tom filmu a takhle pořád se to točí jako dokola. Ale to už tady bylo zmíněno, to se mi taky hrozně jako líbilo. Taky jsem vnímal problém třeba na tom konci, ale i trošku na tom začátku mám pocit, že to je s tímhle já třeba mám hodně velký problém třeba ve své tvorbě, když jsem třeba zase pokoušel nějaké třeba dokumentární jako díl nebo tak v podstatě, že si určitě to téma a potom jakoby to orámovat nějakým způsobem a dát tomu začátek a konec je pro mě třeba hrozně jako těžké a myslím si, že v tomto ohledu to jde vidět i trošku tady, že jako to je v podstatě, že udělat tu výseč, aby to opravdu jako měl začátek a konec. Takže to si myslím, že jako je hlavní věc, která mě tam třeba jako trošku chyběla. I ten rozjezd byl prostě taky pomalejší. Než jsem vlastně zjistil, o čem to vlastně celé je, tak už to bylo pár minut v tom filmu. A potom už jenom, že, a to je prostě nějaká technická věc, že na 20. minutě vám to problikne nějaký titulek, ale to je... Ale dokonca dvakrát tam boli titulky úplne nesmyselné, ktoré sa neodstránili. Tak, jenom. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ja vám chcem vlastne všetkým autorom povedať, ktorí niekedy budete robiť film, že a nebojte sa chýb, no tak tam bude chyba v tom filme. Nechcem prirovnávať film nejaké veci, ale tak aj auto vám niekedy zablikne kontrolka a skrátka sa niečo pokazí. Vždy sa to dá opraviť, ale tak tam bude chyba. No. Ja som sa naučil za tie roky, že mať teda, to som už spomínal, mať z filmu radosť a z filmovania radosť. Robím to tak, ako viem, ako vládzem, ako môžem a keď to nebude dokonalé, ja viem, že moja kamera nie je dokonalá, ja viem, že môj zvuk nie je dokonalý, ani strih, tak ale robím to, ako sa dá. A tak no, niekomu sa niečo môže páčiť a niekomu zase nie. Tak urobil som to, ako sa mi to páčilo. Takže urobte aj vy chyby, nevadí, keď tam bude chyba, niekomu sa to možno bude páčiť, to vie. A ja som ešte, chcel povedať iba k tomu, že takýto film si viete natočiť teda naozaj aj vy a môžete ísť na to obrátenie, že vlastne tu sa učíme o pitchingoch a ako pitchingovať a zháňať producentov a niekedy nemajú to televízie rady vôbec, a nečudujem sa im, niekedy sa to dá opačne. Krátka nájdete si tému, začnite filmovať a keď ja som mal polovičku filmu, keď som oslovil Českú televíziu a tak oni povedali, že no jasné, tak ale už som mal polovičku filmu a vedel som, že OK, teda teraz to znie hlúpo, prepačte, ale takže nejaké peniaze sa mi vrátia aspoň, hej, lebo dal som do toho svoje peniaze, však mám svoju techniku. To je moja jedna veľká výhoda, že mám vlastne techniku. Inak nemám drahú techniku. 2 fotoaparáty Canon, R6, 4 objektívy rôznej dĺžky, zároveň mám 3 klopové mikrofóny, 2 statívy, 1 svetlo, to je všetko. A to je inak technika, ktorú viete kúpiť na bazári za dokopy možno 3-4 tisíc eur. Je to veľa peňazí samozrejme, ale ako postupom času si na to našetríte a kúpite si vlastnú techniku a viete skrátka filmovať hociako a tým pádom nemusíte možno zažívať. Ja vás obdivujem, že ste tu vystupovali v rámci svojich pitchingov. Ja som pitchingy nezvládal, otvorene poviem, naozaj mám z toho traumu. A idem na to vlastne teraz takým spôsobom, že si natočím, ja to volám, že na pankáča, natočím si, čo chcem a čakám, či sa to niekomu bude páčiť. V tomto príbehu som mal šťastie, Česká televízia povedala, že OK, páči sa im to, vstupujú do toho. RTVS povedala, áno, hej, je to fajn, pána Gogolu poznáme na Slovensku všetci, čo sa týka filmu a televízie, ideme do toho. Ale v podstate nežiadame veľké peniaze, vždy sú to nejaké, nazvem to, že 2000 eur, 3, 5, od televízii možno trošku viacej. Ale nakoniec to teda nerobím zadarmo. 3 roky, ktoré som nad tým strávil, tak sa mi aj finančne nejako vrátia. Nebudem z toho milionár, ale to vlastne nevadí. Akože vlastne princíp bol taký, že mi manželka nebude nadávať, že som zobral peniaze od rodiny. Takže tak. A toto je možno tiež tak ako by sa dalo, hej, že filmovať. Ja viem, že neznie to profi, ale však a čo? To je dobré. Takže to som asi chcel povedať. To vo filme nebude, ale ja inak s vašim dovolením, ja som sa nepýtal, ale teda ja niektoré vaše komentáre, ktoré ste dali do toho filmu, tak ja budem možno zaradzovať na záver, kde keď niekto povie, že ten záver nie je dobrý a prečo, to tu aj odznelo, no tak moje jediné vlastne šťastie je, že ja tam dám tú chybu. A to, že vy ste to tu všimli a ste to tu povedali a pomenujete to, tak to je vlastne tiež veľmi dôležitá vec v tom filme, že sa pomenovávajú, ukazujú chyby.
Takže však o tom je dramaturgia. Takže ja to budem priznávať. Takže kto nechce byť vo filme, nech za mnou príde. Potom ho vymažeme, roštvorčekujeme. Ale ďakujem, že ste tu so mnou boli, že ste to pozreli a že ste dali nejakú spätnú väzbu a ďakujem ešte raz.